Určite si spomínate, ako sme vám naposledy predstavili zariadenie, ktoré nám šetrí palivo a taktiež nám chráni aj prírodu. My sme si toto zariadenie namontovali do nášho nitričkovského auta a výsledky po mesiaci nám teraz povie pán riaditeľ. Tak, výsledky sú pozitívne, máme nejakú úsporu, ťažko je povedať teraz o presne percentá, aké sa jedná, lebo menili sme zimné pneumatiky, tak nechcem tieto čísla nejakým spôsobom skreslovať, lebo ťažko povedať, čo tie zimné pneumatiky spravia so spotrebou. Ale môžem každého ubezpečiť, že na tom aute jazdíme tak ako predtým, čiže to šetrenie nie je len preto, že by sme na ňom nejazdili. Tak treba určite na to nejaký čas, všetko to dáme do tabuľky, taktiež bloky, ktoré sa tankovali, koľko litrov tam vošlo, koľko kilometrov sa prešlo a určite chce to minimálne nejaké 3-4 mesiace, aby sa vyhodnotila celková spotreba. My sa samozrejme tejto téme ešte o pár týždňov vrátime s ďalšími výsledkami. Zatiaľ ďakujem pekne a teda poďme sa niekam previesť.